Juraj Šokotabaček berie opatrenia vlády naozaj vážne. Pred svoju chalupu vyrobil tabuľku s nápisom Nevstupovať. Väčšinu času trávim v izolácii na Makove na chalupe, takže tam je dobré. Tam vlastne srnky, čo som si všimol, tak rúšky nenosia, ale ináč je to dobré. No, takže dobre. No tak v rámci možností sa snažíme naozaj minimálne kontaktovať sa s okolím. Zodpovedný je sympaťák z inkognita Juraj Šokotabaček. Dokonca svoje dve malé deti pred chorobou chráni na dedine aj takto. Pred chalupu som vyrobil takú cedulu, že prosím nevstupovať, aby ľudia chápali, lebo niektorí naozaj ešte v tých počiatkoch neboli úplne stotožnení s tým, že ten vírus môže byť nebezpečný a že naozaj ich to môže ohroziť, nie len teda nás tým, že oni prídu, lebo väčšinou sú to tam starší susedia, no tak myslím, že cedula funguje a ľudia chápu. Ty si takýto kutil? Ja myslím, že som kutil, áno, ja to tak celkom, nemôžem povedať, že viem zvárať, železo mi celkom ako nejde, ale čo sa dreva týka, tak som úplne, myslím si, že celkom zdatný, stolík urobím alebo niečo také, no. To sa hodí, dobre vedieť. No to áno, no. Už som sa o nejaké pokúšal, takže teraz bude asi na to času, takže možno sa takýmto veciam budem venovať. Kto vie, možno kým toto celé skončí, bude z neho taký zručný majster, že v tomto odvetví začne dokonca aj podnikať. Šikovný totiž už je. Aha, ako vyzerá jeden z jeho výtvorov. Skvelý však. Zistil si o sebe niečo nové v tejto karanténnej dobe? Zistil som, že mi nevadí, že nestretávam ľudí. A tým nechcem povedať, že ľudí nemám rád, to stále platí, že ich rád mám, ale vzhľadom na to, že teda predtým, ako teda karanténa začala, tak tá práca bola intenzívna a naozaj som bol stále s ľuďmi, tak mi naozaj nevadí ľudí nestretávať. Petra Poláčiková, televízia.